Život na soste so sebou prináša veľa inšpiratívnych momentov. Našich hostí sme vytiahli z komfortnej zóny, posadili pred mikrofón a dnes sú tu, aby nám porozprávali o svojom nabitom živote zo študentského prostredia. Poďme na to! Ahojte, volám sa Števka a som veľmi rada, že vás môžem privítať pri druhej sérii nášho školského podcastu Sosta Talk. Tento rok vám prinesieme ešte viac zaujímavých rozhovorov s ľuďmi, ktorých môžete každý deň stretnúť na chodbách našej školy. Budeme sa venovať študentom, ktorí ukrývajú skryté talenty a vášne, ale aj iným inšpiratívnym ľuďom, ktorí robia našu školu výnimočnou. Dnes tu práve jeden takýto študent sedí spolu so mnou. Je to žiak maturitného ročníka odboru inteligentné technológie, ktorý sa vo voľnom čase venuje netradičnej záľube, horolezectvu. Stanislav Brož. Ahoj Stano, ďakujem, že si prijal pozvanie do nášho podcastu a pomôžeš nám odštartovať novú sériu. Ahoj Števka, ďakujem za pozvanie. Aký si mal dnes deň? Úplne v poriadku, akože bežný deň, niečo extra to nebolo, takže neviem, čo by som tam mal nejako extra dodať do toho. Nestalo sa nič zaujímavé? Ani veľmi nie. Ale mohli by sme sa presunúť k zaujímavejšiemu dňu a to bol deň, keď si začal s horolezectvom. Pamätáš si, kedy si sa tak rozhodol, že dnes začnem alebo že teraz chcem začať? Akože ono to nebolo nutne také, že dnes začnem s týmto daným športom. Ono to skôr bolo niečo v zmysle, v tej danej dobe som chodil na turistické kempy, ktoré robilo CVČ v Kežmarku. A zhodou okolností hlavný vedúci tohto kempu robil aj krúžky horolezectva. No a nejako sa to dostalo k tomu, že mali sme jeden voľný deň a sa nás spýtal, že či by sme si nechceli teoreticky skúsiť lezeckú stenu. Že keď nás to bude baviť, tak nám môže dať aj prihlášku na lezecký krúžok, lebo vtedy mal málo detí prihlásených. Tak som to skúsil, chytilo ma to a v podstate vtedy som začal chodiť na lezecký krúžok aj počas školy. A chodím dodnes, čo bolo 8 rokov dozadu. Takže to bol ten prvotný impuls, ktorý ťa k tomu priviedol? Áno, to bolo úplne to prvé. A niekto z rodiny sa tomu venuje tiež, alebo to bolo úplne prvýkrát v tom kempe? Vieš čo, z rodiny konkrétne dovtedy, že nikto, ale pár rokov dozadu to bolo také, že chcel to skúsiť aj oco, tak to skúsil, nejako sme tam dovedli aj mamu k tomu a mladší brat sa až tak nechytá, ten trošku sa bojí výšok, ale nie je to zase taký šport, že treba sa nutne báť. Keďže aj mama je taká, že bojí sa výšok a prekonala ten strach, takže určite sa dá aj toto. Ale nie, predtým tam nebol nikto taký, že by liezol. Skús nám tak laicky vysvetliť, že čo toto horolezectvo znamená. Ty si už aj tak načrtol, teda, že ten strach nemusí byť tá prekážka, tak nám môžeš povedať aj, že čo je také prvotné, čo sú nejaké prekážky, alebo čo všetko na to potrebujeme a tak pre nás, ktorí sa tomu nevenujeme a nemáme ani potuchy, čo všetko to obnáša. Takže je to šport, pri ktorom sa lezie buď to na skalu, to je konkrétne vonku v prírode samozrejme, alebo potom vo vnútri dá sa tiež liesť na umelé lezecké steny. Sú dva typy horolezectva, jeden z nich je na horné lano, tam sú potrebné dve osoby, pretože je to fakt, že vysoká stena a zväčša je tam potrebné istenie. Môže sa stať, že niekto lezie sám, takzvané free solo, ale tak to už je pre takých psychopatov, by som povedal. Druhý typ je bouldering, to znamená, že je to stena nižšia, tak možno 3 metre. Vo vnútri, keď ste, tak máte väčšinou fakt možno aj 30 cm hrubé žinienky, na ktoré keď dopadnete, tak sa vám nič nestane z tých 3 metrov, niekedy aj viacerých. A vonku na skalu môžete si zobrať zbyslenie so sebou, volá sa to crash pad, alebo boulder matka, alebo ešte neviem, ako tomu hovoria. No ale vráťme sa ku tomu top rope climbingu, čo ľudia, alebo lezeniu na vrchné lano po slovensky. Väčšinou si ľudia spájajú horolezectvo s týmto a je to jedna z tých aj najpopulárnejších. A spočíva to v podstate v tom, že sú dve osoby, jedna dole istí, druhá samozrejme lezie nahor. A pomôcky, ktoré by mali mať asi všetci horolezci, keď chcú liesť tento daný spôsob, je samozrejme lano, potom sedačka, ktorú má na sebe oblečenú aj ten, čo istí, aj ten, čo lezie. Ten, čo istí, má okrem toho ešte karabinku, na ktorej má istiacu pomôcku buď to kyblík,
ktorá je vyslovene manuálna, potom je tam poloautomatická pomôcka, ktorej názov si momentálne fakt, že nepamätám, ale tá spočíva v tom, že môžete lano pustiť a ono bude držať, ale iba keď ho chcete zlaniť, tak je tam trošičku iný pohyb. No a potom je istítko fakt plne automatické, ktoré vy už iba ťaháte lano alebo trošičku zaťahnete za pačku a ono sa začne poľovať, že nemusíte tam nejak extra robiť, že to je asi najbezpečnejšie, ale zároveň, keď už ste naučení na niečo iné, tak je to komplikované zbytočne, že ja osobne viem, že mám s tým problém. Druhá vec, čo môže mať ten, čo lezie, tak sú expresky, čo sa používajú v podstate, keď není lano vytiahnuté nahor, lebo neprídete voľne na skalu a nevidíte tam predsa len, ako to povedať, aby to pochopilo niekto len tak, nevidíte tam zvesené lano. Presne z toho dôvodu sa cesty ťahajú, čo znamená, že vy máte lano pripevnené na seba, na sedačke máte pokvačkané tie expresky a v stene sú zarité také háčiky, ku ktorým sa potom pripínate a ťaháte lano čoraz vyššie a vyššie, aby sa dalo liesť. Potom lano môžete hore zachytiť a môžete zlaniť dole a môže, dajme tomu, liesť ten, čo vás zistil, alebo poprípade môžete lano úplne zhodiť. Hneď na začiatku si teda povedal, že môžeš liesť buď vonku na skalách, alebo dnu na umelých stenách, tak čo viac preferuješ ty? Záleží od príležitosti. Ono to nie je také, že preferujem jedno alebo druhé. Keďže obidve tie možnosti, oni sú rozdielne. Na skalách vonku, samozrejme v zime sa nedá liesť vonku, tak ideme liesť dovnútra. A zároveň, keď chcete ísť liesť na skaly, alebo keď chceš ísť liesť na skaly, aby som ti nevykal, tak je to také, že musíš sa dostaviť ku tej skale. To nie je také, že prídeš niekde do budovy uprostred mesta, ale musíš si tam buď to vyšlapať, alebo napríklad na dreveníku, čo je pod Spišským hradom. Tam je to celkom blízko od cesty, ale tiež sa tam treba nejako presunúť tým autom, čo je dobrá diaľka pre mňa osobne, keď nie ste niekde z okolia. Ale väčšinou sú menej dostupné tie v prírode, lebo ich nie je až tak veľa ako lezeckých stien poslednej na Slovensku, že tie sú pomerne všade, by som povedal, aj tu nedaleko školy máme jednu. Máš ty nejaké svoje obľúbené miesta, ktoré by si vedel odporučiť? Určite, keď niekto začína, tak ako som aj spomínal, tu vedľa školy, čo je lezecká stena, vnútorná, konkrétne Woodrock, tak sú tam fakt zlatí majitelia, nemajú problém pomôcť nejako naučiť. Samozrejme, je to tam platené, takže akože keď chcete, tak fakt vedia vám tam požičať, čo vám treba, takže určite tam sa aj naučíte. A keď už ste takí, že chcete skúsiť skalu, určite by som povedal, že choďte s niekým, kto už predtým liezol, nie že pôjdete banda kamarátov, ktorí si iba kúpili lezecké pomôcky a neviete, že čo s tým, tak by som odporučil práve ten dreveník pod tým Spišským hradom, alebo pri ňom teda. Dobre, tak ja sa teraz rozhodnem, že idem začať s horolezectvom. Ako bude vyzerať taký môj začiatok? Čo sa musím naučiť ako prvé, kde by som mala začať? Ten začiatok osobne by som sa asi najskôr naučil nejaké možno úzly, ktoré sa tam používajú. Najčastejším úzlom je dvojitá osmička alebo osmička. Je to úzol, ktorý sa v podstate používa, keď lezieš na horné lano a tým sa pripevní lezúci ku tomu lanu. Čiže priviaže sa to o sedačku a vďaka tomu ho dokáže ten druhý uistiť. Tak najskôr sa naučím, že ako uviazať úzly, teda ani nejdem na tú stenu a potom už sa môžem presunúť tam, alebo ešte niečo takéto sa musím naučiť mimo toho. V podstate, ty keď si vieš priviazať ten úzol, tak tebe, ako keď ideš liesť, tak tebe vyslovene viac netreba niečo extra vedieť. Samozrejme sú tam také potom veci, ako naučiť sa techniku pri lezení, alebo nemať strach z výšok, čo je tiež vec, ktorú sa, by som povedal, treba naučiť, lebo to nie je len také samozrejme, niektorí ľudia majú z toho strach, niektorí nie. Ale keď chceš istiť potom niekoho, tak rozhodne sa potrebuješ naučiť, ako sa aj istí, buď to s kyblíkom, s tým poloautomatom, alebo automatom, že každé z toho trošku je iný. Ty keď si začal ako dieťa s lezením, nemal si strach z výšok, alebo z toho, že spadneš? Neviem, či som mal nejako strach. Bol som malé dieťa, predsa len všetci vieme, aké sú malé deti bez strachu. By som povedal, do všetkého sa hrnú a neviem, čo ešte, takže strach tam nejako extra nebol. Skôr to bolo také, že wow, že niečo zaujímavé, že nikdy som to nevidel a chcem to skúsiť. Vedeli by ma napríklad aj odučiť od toho strachu, že keď mám strach z výšok a chcem začať s tým lezením, tak mi dajú nejakú techniku, že na čo mám myslieť alebo na čo sa mám sústrediť, aby som nemyslela na to, že by som mohla spadnúť? Neviem, či sa dá úplne že odučiť, že by ťa to vedel niekto iný odučiť, lebo
Tam, jasne, samozrejme, netreba sa pozerať dole, keď viem, že mám strach z výšok, lebo potom začneme stresovať a začnú sa mi potiť ruky, začne sa mi šmýkať. Ale taktiež sa netreba nutne báť, treba myslieť na to, že keď aj spadneš alebo sa ti niečo stane, tak ten, čo ťa istí, ťa chytí. Treba dôverovať v prvom rade tej osobe, ktorú máš dole, čo osobne dôverujem viac niekomu, keď je niekto skúsenejší, čo istí, ako niekto, kto istí v podstate druhý, tretí krát. Že osobne zistím aj ja, že mám tam trošku strach z toho, ale inak dôležitý je rešpekt, by som povedal, nie strach. Aké iné nástrahy ma môžu ešte pri lezení čakať? Myslím si, že najmä pri tom lezení vonku, tak tam môže dôjsť ku viacerým zraneniam, ale keď teda nepočítame toto, že pri zlom istení samozrejme môže dôjsť k zlému úrazu, ale niečo také, čo sa ti môže stať bežne. Nenazval by som to nutne teraz, že bežné, ale môže sa stať, keď lezieš vonku na skalách, že utrhne sa ti skala napríklad v ruke. Doslova chytíš skalu a zostane ti v ruke, nevylezieš vyššie, padneš možno, alebo niečo také. Samozrejme zachytíte, len problém s tými skalami je ten, že keď to hodíš dole, tak môže ti, buď to keď je skala dostatočne ostrá, môže ti preseknúť lano, čo nie je najbezpečnejšie, alebo môže spadnúť na hlavu tomu, čo istí. Preto sa používajú prilby, ktoré by mali týmto veciam predísť, ale nie je to až taká bežná vec. Úprimne zatiaľ sa myslel, že mi skala ostala v ruke stalo dvakrát iba za celých 8 rokov, čo leziem. Takže netreba sa to nutne obávať. Taktiež druhá vec, čo sa môže stať, je, že sa na nejaký kameň postavíte, on sa ulomí, alebo len tak zrazu proste niečo spadne, ale tiež sa to nestáva až tak často. A utrpel si ty nejaké zranenie pri lezení? Asi najväčšie zranenie, ktoré som utrpel, bol stiahnutý plusger z prstov, takže asi by som to nenazval nejako, že by som si niečo zlomil alebo niečo. Fakt sú to väčšinou oškreniny, ktoré potom nájdete až doma, keď sa sprchujete a všetko vás štípe. Spomínal si aj techniky pri lezení, tak aké rôzne existujú, alebo ako by si nám to vedel lepšie priblížiť? Ono, tie techniky, akože to nie je nutne, že má to nejaký názov, že táto technika je taká, táto je taká. Skôr ide o to, že keď sa stretnete s nejakou situáciou, tá technika toho lezenia znamená to, že vy viete, ako máte reagovať. Napríklad máte nejaký chyt ďaleko a teraz ho neviete na ňo dotiahnuť, čo nie nutne znamená, že musíte teraz skákať za tým chytom. Toto je prípad, čo sa stáva dosť často začiatočníkom a je to najmä, keď sa držia niekde a majú skrčené nohy a snažia sa už ťahať rukou vyššie. Je to fakt vec, ktorá sa strašne často stáva začiatočníkom. Kamarátom sa to dialo niekoľko razy, keď som ich bral proste na stenu. A je to také, že v prvom rade si treba pamätať, že treba vystierať nohy. Treba sa postaviť na nohu a až potom sa ťahať ďalej rukami. Nie je to o ťahaní sa rukami, nepotrebujete na to nejakú extra silu v rukách. Druhá technika je taká, že bokom stenia sa občas stačí nakloniť, že nie ste tvárou tvár alebo čelom ku stene otočený, ale fakt iba napravo alebo naľavo sa otočíte a zrazu sa vám niektoré steny lezú, alebo niektoré problémy na stene sa vám lezú ľahšie. Ty už po tých rokoch, ktoré si strávil lezením, určite máš naštudované rôzne techniky, ale povedal by si stále, že máš také pravidelné tréningy, alebo je to skôr také, že ideš liesť vtedy, keď sa ti chce, keď máš na to náladu? Pravidelné tréningy, tak doteraz chodím na ten lezecký kružok do Kežmarku. Aj tohto roku tam budem chodiť, čo bude sranda, keďže ten maturitný ročník nie je najľahší. Takže uvidím, ako to časovo vyjde, ale okrem toho je to také, že chcem ísť niekam s kamarátmi zaliesť len tak mimo tréningu, tak samozrejme ideme, aj tuto máme nedeľko školy, ako som spomínal už predtým. Takže záleží proste, kedy sa rozhodnem a idem. Že ono to nie je také, že časových intervalov v kuse, ale je to občas aj kedy sa mi zachce, alebo kedy mám čas. Zahŕňa tvoj nejaký lezecký tréning aj inú aktivitu, že napríklad musíš trénovať aj niečo iné mimo tých skál alebo tých stien? Akože môj osobný tréning, nie som na tom až tak, že by som išiel na nejaké súťaže nutne chodiť, akože áno, Pulsoval to bol len čo tréner robil medzi nami v CVCčku, takže by som to nenazval nejakou extra súťažou, ale moje tréningy nespočívajú nejak extra v nejakom, že by som chodil do posilky alebo niečom takom. Samozrejme sú veci, ktoré môžu pomôcť. Že není to také, že ja nechodím, tak teraz to nepomôže, že ja trénujem iba na stene. Ale sú ľudia, mám takých aj kamarátov, ktorí fakt chodia na steny a trénujú ešte niekde mimo, napríklad vo fitkách a tak, že dá sa na to prispôsobiť nejaký cvik. Spomenul si tie súťaže, tak ako vyzerá taká súťaž? Lebo ja si neviem úplne predstaviť, že čo sa tam hodnotí, alebo ako to prebieha celé. Také najznámejšie sú možno na olympijských hrách alebo ISFC. Prebieha to v podstate tak, že máte viacero typov kategórií. Jedným z tých typov kategórií je napríklad speed climbing,
čo máte nejakú stenu a väčšinou sú to tak, že idú dvaja horolezci proti sebe, ale spočíva to v tom, že máte stenu, zapípa vám nejaký časovač sa spustí a vašou úlohou je čo najrýchlejšie vyliesť na vrchol tej steny, je to fakt možno niekedy 10-15 metrov kľudne. A tí ľudia sú takí blázni, že to vylezú za 6 sekúnd, čo je dosť rýchle, to je svetový rekord momentálne, nejakých 6 sekúnd tam, až sa nemýlim. Na vrchu majú také tlačítko, do ktorého vyslovene skočia a ťapnú to, ale to sú už fakt, že špičky, tam nie som. Potom ďalšia možnosť je lezenie na horné lano v zmysle, že máte nejakú ťažkú trasu a vašou úlohou je preliesť čo najvyššie za nejaký určitý interval, boduje sa vám to nejako, teraz nie som istý s tým hodnotením, takže nechcem vymýšľať hlúposť. A potom je tam bouldering, čo znamená, že máte tú nižšiu stenu a máte tam určenú nejakú zónu, do ktorej keď sa dostanete, máte nejaký počet bodov a potom máte top, čo je chyt, ktorého keď sa dotknete tiež na nejakú, než dotknete, vy sa musíte vyslovene, že držať nejakú dobu, alebo tak to bolo kedysi, že 5 sekúnd tuším sa bolo treba držať, tuším sa menili pravidla. A týchto boulderov je tam čo najviac, vašou úlohou je čo najviac ich preliesť za nejaký určitý čas. Že máte nejaký, dajme tomu 10 minút máte a vašu úlohu je buď to preliesť čo najviac, alebo dať nejaké aspoň tie zóny, nech máte aspoň nejaké body. No a súťaže, na ktorých ja som bol, čo je súťaž robená v CVCčku v Kežmarku, čo robil náš tréner, tak to je fakt len medzi nami a tam sme mali disciplíny, mali sme stenu, sme mali na horné lano sme mali ohodnotené od najľahšej po najťažšiu. Mali sme na každú stenu určitý čas a spočívalo to v tom, že až sme za ten určitý čas nestihli vyliesť stenu, tak najvyšší chyt, ktorého sme sa dotkli, sa nám započítal a za každý chyt, ktorý sme vyliezli, sme dostali pol bodu. No a až sme náhodou stihli stenu vyliesť, dostali sme plný počet bodov za tú stenu, plus počet sekúnd, ktoré nám chýbali do konca. Takže napríklad vyliezli sme stenu s 20 chytmi a chýbalo nám 3 sekundy do konca, tak sme dostali 13 bodov. Lebo za každý chyt pol boda a za 3 sekundy 3. Potom druhá disciplína bola, tým, že je to stena, ktorá je uzavretá vo vnútri a dá sa liesť zo strany na stranu, tak sme mali lezenie z jednej strany na druhú, že popri spodku. To bolo väčšinou tá súťaživejšia časť, keďže to sme kedykoľvek chceli, na tú návrh sme mali fakt, že 2 pokusy a dosť. Ale v tom sme sa zlepšovali, že celý rok a bola to úprimne sranda, lebo už to došlo do takého štádia, že sme sa tam s chalami pretekali a doslova sme behali. Tak 10 metrovú stenu za 6 sekúnd, to je celkom extrém. To by si asi teda ešte nezvládol, ale čo by si ty považoval za taký svoj najťažší výstup, ktorý si absolvoval? Fúha, najťažší výstup? Dobrá otázka, keďže fakt nemám pojatia, ktorý by bol taký najťažší. Akože boli také ťažké, napríklad na Tomášovskom výhrade, keď sa lezie, tak tie sú pomerne ťažké steny tam. Ale že by som mal nejaký fakt, že najťažší výstup, by som nepovedal, že ešte neleziem nejaké také extrémne ťažké steny, že to sú väčšinou fakt 7, max 8 som raz liezol, ale to mám pocit, že nebola to nutne 8, ale niekto si tam iba prihodil o jedno hodnotenie vyššie, že nech je to trošičku ťažšie, nech to vyzerá byť, takže neviem. A prečo bol práve ten Tomášovský výhľad taký ťažký? Tam ide o to, že tá skala, ono je to za jedno vysoké a tá skala je pomerne hladká, nemáte tam poriadne dávať kde ruky, alebo sa vám šmíka. Takže je to náročnejšie nalezenie s tým, že keď nemáte, teraz už je to teraz je to fakt, že na silu, keď nemáte dostatočnú silu sa niekde udržať, tak neurobíte veľa, alebo až mať takú smôžu, sa vám potie ruky v kuse, tak tiež nemáte veľmi šancu tam udržať. A na tom Tomášovskom výhľade tam zvykne piecť slnko. Tam keď nie ste v tieni, tak na vás fakt pečie slnko a to už sa nedá ani vydržať v tých lezeckých topánkach, vás pália nohy, takže boli také momenty, keď som sadol uprostred steny a iba som sedel a vetral topánky, lebo boli horúce proste. A taký najpamätnejší moment, ktorý ti utkvel v pamäti? Keď sme si robili s turistov srandu na Tomášovskom výhľade, tam išlo v podstate o to, že sme alebo respektíve ja som sa dohodol s tým, čo ma istil. Vyliezol som na vrch toho výhľadu, ako tam fakt až na výhľad. Som vyložil ruky a kričím ľudia pomoc. Pustil som sa dole a bola sranda pozorovať tie zhrozené pohľady tých ľudí, lebo ja som tam fakt, že nie, že pomaličky ma spustil dole, ja som padal dobre 2 metre, dokým ma nezachytil lano, keďže ešte ja som musel meter vyššie vyliesť. Takže aj toto bola celkom sranda tam také niečo stvárať.
A tie pohľady ľudí fakt stali za to. Sice mi nebol najlepšie po tom páde 2 metrov, že ono to so žalúdkom, keď nie ste zvyknutí, spraví dačo a vtedy to som liezol možno 4 roky, takže ten zvyk tam nebol. To ja si naozaj neviem predstaviť, že by som tam stála hore na tom Tomášovskom výhľade a teraz by som sa pozerala na niekoho, ako padá dole, veď by som sa bála, že som bola svedkom niekoho smrti. Ja si myslím, že určite tí ľudia sa takisto cítili vtedy, keďže nie jeden, ale 3 a 4 sa podľa mňa doplazili až ku tomu krolu, tak to vyzeralo, keby tam ležali a pozerali sa cez okraj dole, že som OK a ja tam vysmiatý v sedačke sa zlaním dole a kývam im, tak neviem, či ten pohľad bol na mňa nahnevaný, alebo taký kľud, že už že si vydýchli, alebo si vydýchli, alebo neviem, takže určite neboli z toho možno nadšení niektorí, ale tak sranda bola. Toto je naozaj dobrý príbeh, ale myslím, že by si neodporúčal takéto veci robiť nejakým začiatočníkom. No, nie, to asi určite nie. Radšej sa držať normálnych vecí, nerobiť hlúposti. Ty máš nejakého svojho lezeckého mentora alebo nejakú inšpiráciu? Lezecký mentor, tak najskôr je to môj tréner Martin Remeň z Kežmarku CVCčka, ktorý fakt akože naučil ma väčšinu vecí, ktoré viem. A neviem, či by som to nazval nutne inšpiráciu, ale taký možno československý fakt, že špičkový lezec Adam Ondra, mnoho ľudí si myslím, že pozná, niečím tým to meno hovorí. Neviem, či stále je, ale viem, že v jednu dobu bol fakt jedným z najlepších lescov na svete. No a na záver ešte jedna otázka. Máš nejaké vysnívané lezecké destinácie? Akože chcel by som ísť niekde skúsiť aj do zahraničia zaliesť. Napríklad sa mi neskutočne páči, ako lezú nad vodou, nad morom priam, nad útesmi, že keď spadneš, tak spadneš do hlbokej vody. Ten pád je desivý trošičku, je to fakt niekoľko metrov, ale chcel by som si to skúsiť. A potom ešte po Slovensku nemám pobehané nejaké lezecké steny vo vnútri, čo sú, že fakt je v Žiline, v Liptovskom Mikuláši a neviem kde všade. A do Česka by som tiež chcel niektoré lezecké steny, lebo čo som pozeral, tak tam je fakt, že nádheru. Ďakujem ti za skvelý rozhovor, v ktorom sme sa dozvedeli veľa o horolezectve, tvojich tréningoch, súťažiach a rôznych výzvach. Veľmi sa teším na to, kam ťa tvoje ďalšie lezecké cesty povedú a budem ich sledovať. Ďakujem ešte raz za tvoj čas a za to, že si s nami zdieľal svoje skúsenosti. Držím ti palce do budúcnosti. Ďakujem. A našim poslucháčom ďakujem, že sa k nám pripojili aj v druhej sérii nášho školského podcastu Sosta Talk. Ahojte!